Čaute majstri, dnes som si do recenzie pripravil horúcu novinku, kosačku Parkside Performance so spaľovacím motorom a výkonom 4,2 kW, šírka záberu kosenia 53 cm a má vynikajúcu vychytávku, elektronický štart spaľovacieho motora pomocou X20V akumulátora. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Balenie prišlo starostlivo zabalené, tak aby sa nič nepoškodilo v preprave. Nájdeme tu užívateľský manuál od kosačky, užívateľský manuál od akumulátora a nabíjačky, balíček príslušenstva, ktorý si ukážeme počas montáže, akumulátor s kapacitou 2 Ah. Je to štandard X20V Team a samozrejme je v balení aj základný model nabíjačky 2,4 A, ktorý nabíje pribalený 2 Ah akumulátor za 1 hodinu. Sú tu otvory pre montáž na stenu, je to 2,4 A nabíjanie, ktoré má pasívne chladenie a ledky pre rozpoznanie poškodeného alebo prehriatého akumulátora. Je to kosačka 3 v 1, preto je tu plastový prvok pre upchatie vyhadzovacieho otvoru smerom do zberného koša. Ďalší prípravok pre usmernenie cez bočné vyhadzovanie. Zberný koš, ktorý má prievzdušnú textíliu, zo spodu je plastový. Je tu plechová konštrukcia pre vystúženie, na ktorú je potrebné navliecť takéto plastové objímky. Jeho objem je 60 litrov. Máme tu ukazovateľ stavu naplnenia zberného koša s objemom 60 litrov a v balíčku príslušenstva máme aj madlo pre jednoduchý transport. Robustné madlo, kombinácia materiálov, plast a hliník pre zníženie hmotnosti. Máme tu pre elektronický štart spaľovacieho motora tlačítko pre štarter, ktorý štartuje pomocou X20V akumulátora. Dvakrát páčka pre ovládanie pomocou lanka, je tu pojazd na podvozku a taktiež ovládanie spaľovacieho motora. Taktiež je možné štartovať klasicky pomocou štartovacieho lanka. Štítok s upozornením, na ktorom je bezpečnostné upozornenie o spôsobe, akým nesmieš kosačku vyberať z obalového materiálu. Plastové madlo pre uchytenie zberného koša. Pre komfortné kosenie je tu rukoveď s ovládaním, ktorú je možné nastaviť v 3 prednastavených polohách beznástrojovým systémom na rôzne výšky obsluhy.
Kosačku do tejto polohy nikdy neotáčaj. Ja v motorovej jednotke ešte nemám naliatý mazací olej. Nôž má záber až 53 cm, čo ju predurčuje na veľké plochy. Môžeš ale vidieť taktiež tú vzdialenosť od krytu, takže bude vynikajúco kosiť aj popri okrajoch. Je to vidieť aj voči kolieskam. Môžeš vidieť, pojazd je na remeňovom systéme, ktorý nie je od stredovej osy ochránený, takže je to tam také nezakrytované. Ďalej už je nejaké to krytovanie a na zadnej náprave je tu mechanický remeňový systém pre pojazd o rýchlosti 3,4 km za hodinu. Je to kosačka 3 v 1, určená hlavne pre zbieranie trávnika do zberného koša s objemom 60 litrov. Nie je problém ale trávnik mulčovať za pomoci prípravku. Uzatvoríš otvor, plechovú konštrukciu a tým môžeš trávnik mulčovať. Ak by si potreboval, nie je problém trávnik vyhadzovať pomocou prípravku cez bočný kryt. Máme tu plastovú rukoveď a tlačítko pre elektronický štart spaľovacieho motora. Tu je potrebné ešte predmontovať 2 Ah akumulátor, ktorý je súčasťou základného balenia. Taktiež je tu páčka pre pojazd a páčka pre akceleráciu štvortaktného spaľovacieho motora. Taktiež ešte možnosť zavesiť lánko pre manuálne štartovanie. Sú tu beznástrojové prvky na montáž a demontáž do skladovania, zaberá vtedy iba minimálne priestoru. Podvozok je prepracovaný tak, aby si mohol kosiť čo najbližšie pri okrajoch. Môžeš vidieť výstupok, aby si neškrabal zbytočne telo, ktoré je kovové a aby tým zbytočne nezhrdzavelo. Zadné kolieska sú o priemere 25 cm, osadené na ložisku. Je tu možnosť nastaviť výšku od 25 až po 75 mm v niekoľkých prednastavených polohách. A taktiež predné kolieska osadené na ložisku s priemerom až 20 cm, čo kosačke zabezpečuje perfektný pojazd aj na nerovnom teréne. Pre maximalizáciu výkonu je osadený 4,2 kW spaľovací agregát systému OHV Euro 5 neznámeho výrobcu. Nájdeme tu iba logo Parkside. Samozrejmosťou je aj štandardné štartovacie lánko. Transparentná nádrž s objemom 1,2 litra pre benzín 95 alebo kľudne 100 oktánový benzín. Taktiež mierka a kontrola stavu oleja, elektronický štarter, samozrejmosťou výfuk, systém OHV a zapaľovacia sviečka, taktiež karburátor a filter, ktorý môžeš vybrať, vymeniť alebo vyčistiť. Aj predné 20 cm kolieska sú osadené na ložisku, nájdeme tu madlo pre jednoduchší transport a samozrejme na konštrukcii sa nezabúda ani na údržbu. Je tu rýchlospojka pre napojenie sa k záhradnej hadici pre čistenie konštrukcie. Na veku palivovej nádrže nájdeme aj informáciu o tom, ako správne štartovať. Pred prvým štartom je potrebné do spaľovacieho motora naliať mazací olej, hustota 10V30, približne pol litra. Dolieva sa cez mierku pre kontrolu stavu hladiny oleja. Nájdeme tu minimum, maximum, čo je fajn. Taktiež chcem ale upozorniť, že ak naleješ prvý olej po približne 2-3 motohodinách, olej vymeň, pretože tým predĺžíš životnosť spaľovacieho motora. V tomto momente je kosačka pripravená pre použitie. Máme doliatý mazací olej, benzín 100 oktánový, vložený akumulátor X20V Team. Vyskúšame elektronický štart. Tu určite musím pochváliť OHVčko, ktoré nemá pumpičku. Nedávalo by to význam, hlavne v kombinácii s X20V Team štartovaním. No a vyskúšame poprvýkrát štart. A naskočilo to veľmi krásne, kultivovane. Myslím si, že tento elektronický štart je vynikajúca vychytávka, veľmi komfortná funkcia nielen pre bežných dospelých ľudí, ale aj pre seniorov a kľudne aj tínedžerov, ktorí môžu kosiť omnoho pohodlnejšie, pretože naozaj to štartovacie lánko je obťažné potiahnuť niektorým osobám. Ja to ale vyskúšam ešte naštartovať aj cez štartovacie lánko.
Ďalej sa pozrieme na hlučnosť spaľovacieho motora. Výrobca uvádza až 98 decibelov. Spaľovací motor má veľmi pekný kultivovaný chod. Jeho otáčky výrobca uvádza na 2800 v rozsahu plus minus 100 podľa zaťaženia. Začínam kosiť môj trávnik, ktorý je približne 1,5 týždňa po vertikutácii. Nastavujem druhý level najnižšieho kosenia.
Tak a máme pokosené prvýkrát náš trávnik kosačkou od Parksideu a pozrieme sa aj do zberného koša. Takže je vidieť, že zberný koš suchú trávu zbiera pomerne pekne. Je vidieť, že sa to tu vôbec neobcháva. Ten prestup trávnika do zberného koša je absolútne čistý. To je podľa mňa fajn. Vyskúšame to vysypať. Zberný koš ale ešte nie je úplne plný. Je ale naplnený, myslím, že celkom pekne. Ešte by sa do ňoho zmestilo dosť veľa trávnika. Vyskúšam to vysypať do fúrika. No a pozbieralo sa za jeden fúrik trávy, takže to môže byť tých približne 60 litrov, ktoré som pozbieral na jedno kosenie. No a teraz sa taktiež pozrieme ešte aj do nádrže paliva. No ešte nie je vidieť klesnutie, ale niečo určite odbudlo. Takže ešte tam je toho dosť a myslím, že 350 m2 pokosených na pár deci. Výkon motora určite fajn. Pojazd by mohol byť o niečo rýchlejší, ale čo sa týka výkonu a kosenia, je to fajn. Ďalej pokračujem s bočným vyhadzovaním pri nastavení výšky 35 mm. Vyskúšali sme aj trávnik na výške niekde okolo 30 cm cez bočné vyhadzovanie. Myslím si, že tento 4,2 kW motor takéto porasty zvláda absolútne perfektne. Bez problémov. Výšku som nastavil približne nejakých 55 mm a myslím, že fajn. Ten výkon 4 kW motora je viac ako postačujúci.
Bočné vyhadzovanie je absolútne perfektné, pomáha pokosiť veľmi veľké porasty trávnika, kľudne aj hustého, vysokého 30 cm, ale treba si dať pozor na terén samozrejme, či sa tam nenachádza nejaký ten kameň alebo krtinec. Pokračujem poslednou fázou, budeme trávnik mulčovať. Mám tu plochu približne 25 x 25 metrov. V palivovej nádrži ešte je pomerne dosť veľa paliva, takže týmto budem aj skúšať efektivitu jedného naplnenia palivovej nádrže. Z časti budem teda mulčovať, ukážeme si, ako to mulčuje, no a potom budem zvyšnú trávu zbierať do zberného koša. Pri mulčovaní trávnika je počuť, že štvortaktný motor si len tak krásne pradie. Jeho záťaž je naozaj iba minimálna. Čo sa týka výšky porastu, tá je akurát presne na mulčovanie. Výška nastavenia podvozku je približne v polovičke, takže je vidieť, že aj ten podvozok je viac ako dostatočne dole. To mulčovanie je určite fajn. Čo sa týka rýchlosti pojazdu, tu sme miernym briežkom do pravej strany. Takže určite by som privítal trošku rýchlejší ten pojazd, ale hore kopcom je to určite dostatočné, pretože kľudne zvládneš kosačku viesť do záberu jednou rukou. V palivovej nádrži nám ešte ostáva, myslím, že celkom dosť benzínu a na zvyšku budem kosiť ďalšiu plochu, ktorú budem zbierať do zberného koša. Pozrite, máme tu úplne krásne naplnený zberný koš až po okraj. Teraz sa už aj zatvárala klapka. No a je toho poriadna masa, takže krásne naplnený fúrik. A ja pokračujem v kosení. Teraz som výšku kosenia na poslednej fáze nastavil na 29 mm. Podvozok je teraz v takomto nerovnom teréne až tak pri zemi, že sa niekedy dokáže nôž oprieť o zeminu a je vidieť aj teraz, že sa nadmerne práši, ale samozrejme je vidieť, že kosačka znova zbiera na menšej ploche oveľa viacej materiálu, takže koš sa nám teraz naplnil až takto, čo je fakt ako extrém. Takže perfektne naplnený koš. Znova. Tak a máme pokosenú celú plochu, ktorú som chcel. Odskúšal som teda niekoľko možností kosenia. Mulčovanie na 35 mm a následne kosenie so zbieraním na takom nerovnom teréne, ktorý je naozaj extrémny. A tu je vidieť, že tie veľké kolieska sa veľmi pekne vysporiadajú s takouto nerovnou plochou. Taktiež ten pojazd, pozemok je naklonený a myslím, že hore kopcom ten pojazd veľmi pekne pomáha. Na rovinke by som ocenil a ten pojazd mal ešte o niečo rýchlejší. No a čo sa týka efektivity spotreby paliva, takže mám tam 100 oktánový benzín a môžeš vidieť, koľko paliva nám ešte ostalo v nádrži. Je to podľa môjho názoru vynikajúca spotreba. Tá Euro 5 je šetrná k palivu, výkon je tu naozaj dostatočný a ostal mi tam už len naozaj veľmi malinký kúsok trávy, ktorý by som potreboval pokosiť, ale bohužiaľ ten potrebujem pre ďalší test inej kosačky. Drobnou nevýhodou kosačky je jej farba čierna, na ktorej je vidieť strašne veľa nečistôt, hlavne keď sa robí so suchými materiálmi, kde je prach.
No a takýmto elegantným spôsobom máš behom chvíľky vyčistený kovový podvozok kosačky, čo je určite vynikajúca vychytávka. Tak a máme tu záver recenzie na Parkside Performance kosačku so spaľovacím motorom a šírkou záberu 53 cm, ktorej ergonomia je prepracovaná do každého detailu. Je tu madlo pre jednoduchší transport, skladovanie pomocou rýchlo upínacích prvkov, záber je v zime iba minimum miesta, taktiež pre čistenie rýchlo spojka na záhradnú hadicu, kosačka navyše 3 v 1, zbieranie do koša, bočný kryt na vyhadzovanie alebo mulčovanie a v neposlednom rade vynikajúca funkcia elektronický štart spaľovacieho motora, ktorého výkon výrobca uvádza na 4,2 kW. Ja som ale našiel na konštrukcii štítok, kde sa uvádza 3,7 kW, takže niekde medzi tým môže byť pravda, pretože som kosačku vyskúšal aj na vysokom poraste, ktorý tento motor zvláda absolútne perfektne a je to v podstate absolútne jedno, aký parameter tu v skutočnosti je, pretože výkon má naozaj dostatočný na práce okolo domu, či už na kosenie okrasného trávniku alebo mulčovanie, vyhadzovanie cez bočný kryt. Naozaj toto zvláda perfektne aj vďaka veľkým kolieskám vpredu a vzadu. Pojazd dokáže fungovať aj v miernom kopčeku, takže určite super stroj, ktorému vlastne technicky nemám vôbec čo vytknúť, pretože funguje absolútne perfektne. Jedine ten výkon, ktorý výrobca uvádza na lidl.sk a na štítku, tak trošku nesedí. A taktiež, že vďaka beznástrojovým prvkom má trošku toto madlo takú miernu vôľu. Takže to je ten jediný mínus, ktorý by som tu dal. Inak si myslím, že v cene 300 € je to perfektná kosačka, ktorú jednoducho ak kúpiš, vymeníš tam olej po 2-3 motohodinách, tak si myslím, že ten motor neznámeho výrobcu môže fungovať veľmi dlhé roky. Takže nájdeš ju na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.